Svätý Martin. Bolo to už veľmi dávno. Ak si ľudia dobre pamätajú, písal sa vtedy rok 310. V susednej krajine v Maďarsku sa narodil malý chlapček, ktorému dali meno Martin. Vychovám z neho riadného chlapa, vystatoval sa otecko. Bude vojak ako ja. Ničoho sa nebude báť, každého porazí a pôjde do vojny. Iste sa vráti ako víťaz. Mamička na to nepovedala nič. Len sa na dieťatko pozerala s veľkou láskou a pritom si myslela. Nemusí byť ani taký silný. Hlavne nech má dobré srdce a vie pomáhať iným. Keď mal Martin 5 rokov, jeho otec prišiel domov s vážnou správou. Musíme sa čo najrýchlejšie zbaliť. Dal si ma zavolať cisár a prikázal, aby sme sa s ďalšími vojakmi presťahovali do Talianska. Tam budem mať novú službu. A tak sa malý Martinko musel rozlúčiť so svojimi kamarátmi i s domom, ktorý sa mu veľmi páčil, a vydal sa na dlhú cestu do cudzej krajiny. Neboj sa, nerev, bude to dobré. Čo skoro spoznáš nových vojakov? Utešoval ho otec. A všeličo sa od nich naučíš, budeš taký šikovný a mocný ako oni. A ja budem na teba hrdý. A tak sa naozaj aj všetko stalo. Martin sa naučil po taliansky a keď mal 12 rokov, jeho otec mu kúpil koňa. A dosť, povedal vážne. Už vieš čítať aj písať, to ti stačí. Teraz sa presťahuješ do kasárne a tam budeš bývať s nami a učiť sa bojovať. Darmo ho Martinova mama prehovárala, že je ešte malý, že by mali počkať. Otec si trval na svojom. Martin sa z času na čas šiel previesť po meste na svojom koni a skontrolovať, či je všade poriadok. Práve tam stretáva ľudí, ktorí sedeli a rozprávali o Ježišovi. Hovorili o ňom, že je dobrý a že každý, kto sa dá pokrstiť, môže prísť do neba. A ja by som chcel prísť do neba, zamiešal sa jedného dňa do rozhovoru Martin. Starček, ktorý držal v rukách akúsi knihu, sa mu zahľadil do očí. Keď budeš mať 15 rokov, môžeme ťa pokrstiť. Ale najskôr sa musíš na to pripraviť. Martin sa veľmi potešil. Jeho rodičia boli pohania. Ježiša nepoznali a tak im chcel pripraviť prekvapenie. A preto sa na svoj krst pripravoval tajne. Niekoľko dní predtým, ako mal byť pokrstený, dostal rozkaz od cisára, aby sa zbalil a odišiel do Francúzska. Lebo sa tam ľudia búria a v meste, ktoré patrí panovníkovi, sú nepokoje. Musel poslúchnuť. Prešlo niekoľko z rokov a z Martina sa stal veľmi dobrý vojak. No kým ostatní vojaci nadávali a kliali, on sa k ním nikdy nepridal. Pomáhal, kde mohol, a tak sa mu niektorí aj posmievali. Alebo, ako sa to medzi dospelými z času na čas robí, ho aj využívali. V jednu noc, keď fúkal veľmi silný vietor a pršalo, a nikomu sa nechcelo obísť na koni hradby a pozrieť sa, či je naozaj všade pokoj, poslali Martina. Ten si vzal svoj plášť a poď ho do sichravého počasia. Keď prechádzal popri mestskej bráne, zrazu zbadal žobráka. Prosím, prosím, vystieral k nemu ruky. Som hladný, smedný. A je mi zima. Martin zabrzdil koňa a zosadol z neho. Ej, počkaj, povedal. Otvoril vojenskú kapsu. Možno nájdem kúsok chleba. No čo ako usilovne hľadal,
nenašiel ani odrobinku. Tak aspoň peniaze, načrel do svojho mešca. Ale aj ten, akoby na potvoru, ostal prázdny. Je mi zima, priasol sa žobrák a schúlil sa do klopka. V tom sa Martin chytil svojho veľkého vojenského plášťa. Neváhal, vzal svoj meč a rozsekol ho na polovicu. Nech sa páči, je tvoja. Podal ju starčekovi a skôr, ako sa mu tento stihol poďakovať, vysadol na konia a uháňal do kasární. V noci sa mu sníval zvláštny sen. Videl v ňom pána Ježiša, ako sa prikrýva plášťom, ktorý podaroval žobrákovi. Pozrel sa na Martina a povedal mu: Som veľmi rád, že robíš dobré skutky, Martin, ale ešte stále si mi nedal celé svoje srdce. Martin sa prebudil a spomenul si na to, čo sľúbil. Ešte stále sa nedal pokrstiť. O niekoľko dní vyhľadal kňaza a poprosil ho, aby mu vyslúžil túto sviatosť. Konečne sa mu splnilo jeho veľké prianie. Stal sa Ježišovým priateľom a on mu otvoril cestu do neba. Vedel, že už nemôže byť vojakom a ubližovať ľuďom. Preto požiadal cisára, aby ho prepustil zo svojich služieb. No ten mu to vyhováral. Ponúkal mu peniaze i moc. Chcel ho urobiť najvýznamnejším bojovníkom, no Martin si stal za svojím. Ježiš nechce, aby som ubližoval iným. On si praje, aby som pomáhal. A tak cisárovi neostávalo nič iné, iba súhlasiť. Martin sa stal naozajstným Ježišovým pomocníkom. Pomáhal iným, rozprával im o Ježišovi, modlil sa a všetci ho mali radi. O niekoľko rokov, aj keď on sám to nechcel a schoval sa medzi husy, ho zvolili za biskupa. A potom, keď prišiel jeho čas, mu pán Ježiš s radosťou otvoril nebeskú bránu. Teraz je v nebi a prihovára sa za nás, aby sme aj my vedeli pomáhať iným tak, ako to robí on. A aby sme stále viac a viac spoznávali Ježiša.